Ahojte, dúfam, že dnes máte pekný deň. Idem vám povedať o limitovanej akcii, ktorá prebieha na Hello Coco a tentokrát sa týka sonických zubných kefiek. Kúpite si jednu sonickú kefku a máte úplne zadarmo buď tento fialový korektor na zuby, alebo ľubovoľnú zubnú pastu, ktorú majú na e-shope. No a keď si kúpite dve tieto sonické kefky, tak môžete si vybrať buď 3 tieto fialové korektory úplne zadarmo, alebo 3 zubné pasty. Čo sa týka kefiek, na výber máte dve farby, takúto peknú fialovú a zelenú a máte tu 5 režimov. Prvý je Gentle, druhý je Everyday, Intense a ako môžete počuť, každý ten režim má iné vibrácie. Toto je Whitening a posledný je Custom. Tie štetinky sú jemné, takže vám nepodraždia ďasna, ale zároveň vám pekne vyčistia zuby. A máte tu aj vymeniteľné hlavice. No a inak, čo mi napadlo, že keď si chcete kúpiť teda dve, jednu pre priateľa, jednu pre vás, že fialová a zelená, tak by bolo fajn si vymeniť tie hlavice, že budete mať dvojfarebné kefky a zároveň budú také couple, chápete? No, čo sa týka toho korektoru, tak ten slúži na také rozjasnenie zubov a v podstate dodávam taký efekt vybielenia zubov. Neviem, či poznáte takéto koliesko farieb, ale fialová a žltá sú oproti sebe, takže fialová neutralizuje žlté tóny a v podstate funguje rovnako ako fialový šampón na vlasy, čo používajú blondinky, ktorý vyťahuje tie žlté tóny. Nepoužívam to úplne, že každý deň, ale napríklad, keď idem točiť nejaké video, tak si s týmto umiem zuby alebo tak, takže toto je super vec. No a čo sa týka tých past, tak tie vám dám do. A ešte, aby som nezabudla, mám pre vás aj zľavový kód Xenia20, ktorý platí na všetko okrem sonických kefiek, pretože na tie je zvlášť akcia, ktorú som vám pred chvíľou povedala. Takže ak by ste chceli kúpiť ešte niečo iné, tak môžete využiť zľavový kód.